Čiže samotné vozidla, zlepšený dojazd a nejaká rýchlostná vývodia, ale aj zúfalý infraštruktúre nabíjania a samozrejme dostupnosť ekologických zdrojov energie. Logistiku v fabrikách, samozrejme, ak by to malo nejakú ekonomickú čo vyrábame nám sú. A museli si predstaviť, že ktorá slovenská výroba tiež má byť rozhodnúť nástrojte večerov, ktorý nech sú prestať páči. Čo sa týka ako vyrábame, pre nás je to ako všetky naše variáty, všetko na svete. Ktorá je venovaná inováciám a digitálnej transformácii. Dnes sa spolu pozrieme na to, ako digitalizácia mení priemysel aj spoločnosť. Dotkneme sa aktuálnych otázok kybernetickej bezpečnosti. Predstavíme technologické inovácie, ktoré vznikli priamo na Slovensku a dáme priestor aj našim startupom. O všetkých týchto témach budú hovoriť nielen špičkoví experti, ale aj lídri najväčších slovenských podnikov a osobností, ktoré formujú verejný život. Čaká nás inšpiratívny deň plný nových poznatkov, výmeny skúseností a príležitostí na spoluprácu. Dobré ráno, dámy a páni, vítajte na teatri konferencii Inotech, ktorá sa venuje digitalizácii a transformácii v rámci všetkých inovácií, ktoré máme na Slovensku. Som veľmi rada, že ste prijali naše pozvanie a dnes budeme diskutovať v 4 diskusných paneloch. Ten prvý a posledný budem viesť ja, nech sa páči. A už nám pomaličky prichádzajú aj speakery. Ja len pripomeniem také technické náležitosti, ktoré máme v rámci našich teatri konferencií. Začíname presne. Myslím si, že máme to, že 9.02 sa pripájame do živého vysielania v rámci spravodajskej televízie Teatri a prvých 20 minút ideme naživo. A potom sa teda odpájame a pokračujeme v diskusnom paneli ďalšiu polhodinku zhruba. Môžete sa pýtať otázky cez slido.com a dnes ešte budeme robiť aj rôzne ankety v rámci slajda, takže vás vyzvem, aby ste zahlasovali alebo teda sa vyjadrili k témam, o ktorých sa budeme rozprávať. O malú chvíľu začíname, tak sa usaďte. Ďakujem vám pekne.
Dobrý deň, vítajte pri sledovaní ďalšej Teatry konferencie. Tentokrát sa rozprávame o digitálnej transformácii a o inováciách na Slovensku. Inotech je už druhý rok spoločne teda s nami a Teatry konferenciami. A dnes tu máme zaujímavé diskusné panely počas celého dňa a jeden z nich vám prinášame práve v tejto chvíli. Budeme sa rozprávať o tom, ako vlastne vybudovať úspech v tejto oblasti na Slovensku, a to v kontexte toho, čo ste mali možnosť vidieť pred 2 dňami. Ďalší konsolidačný balíček a diplomaticky to poviem, ktorý úplne nie je priaznivé biznis prostrediu na Slovensku. Ale my dnes teda budeme hovoriť o tých úspešných spoločnostiach a víziách pre Slovensko na nasledujúce roky. Mojimi hostiami v tomto paneli sú Katarína Gašparovská, riaditeľka odboru finančného riešenia a prosperity firiem zo Slovenskej sporiteľne. Dobrý deň, vítajte. Dobré ráno. Ľubica Gubová, country manažérka Vízy pre Slovensko. Dobré ráno. Dobré ráno. Robert Procházka, generálny riaditeľ VUMS.sk. Dobré ráno. A máme tu aj Františka Duchoňa, ktorý je profesorom v odbore kybernetika a zameriava sa na robotiku zo Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Dobrý deň. Dámy a páni, teda vítajte. Som rada, že je to tak pol na pol tentokrát, pretože to nemáme úplne často. Na našich konferenciách je málo žien, tak som veľmi rada, že v rámci tej digitalizácie a transformácie, o ktorej budeme dnes rozprávať, tu máme aj ženy a celkom teda fajn zastúpení. Pani Gašparovská, poďme teda na vás hneď prvou otázkou. Banka ako taká, vy sa teda profilujete ako technologická firma s bankovou licenciou, veľmi zaujímavé. Podporujete slovenské firmy a startupy, to sú tie teda začínajúce firmy s takými inovatívnymi nápadmi. Prečo ste sa vlastne rozhodli práve podporovať tieto spoločnosti? Tak ja by som možno, že na úvod vysvetlila, čo to znamená, že sme technologická firma s bankovou licenciou. Banky boli vnímané v minulosti ako konzervatívne inštitúcie, ale v súčasnosti sú banky driverom inovácií. A my ako Slovenská sporiteľňa sme sa za posledné obdobie totálne zmenili a úplne prestávali práve preto, aby sme boli v súlade s tou konkurenciou a v konkurenčnom boji uspeli. A teraz trošku možno, že aj do našej kuchyne, prečo hovoríme o sebe, že sme technologická firma. Ja keď som nastúpila asi tak pred 10 rokmi do Slovenskej sporiteľne, bolo to trošku viac, tak to bola úplne iná banka. A práve preto, aby sme stíhali digitalizácii a konkurencii, tak sme sa úplne prestávali. A to prestávanie je v takých 3 oblastiach. Prvá vec, že sme úplne zmenili IT infraštruktúru, a to preto, aby sme mohli vyvíjať paralelne a súčasne, a máme infraštruktúru postavenú na mikroslužbách, na APInách, aby tie týmy mohli vyvíjať paralelne, nezávislo od seba. To bolo možno taká jedna veľká zmena. A druhá veľká zmena sa týkala aj organizačnej štruktúry. Sme úplne spojili biznis a IT ľudí, čo možno, že nie je už v súčasnosti nezvyklé, ale pred pár rokmi to teda bola novinka, čiže spoločne pracujú na nejakých nových produktoch, procesoch a službách IT ľudia a biznisoví ľudia. A v tom treťom je, že v súčasnosti už úplne, tak ako v minulosti bolo, že ste poznali, ja neviem, že sme mali nejakého metodika, produktára, tak aj tie role, ktoré v banke sú dnes úplne iné a máme UX špecialistov, product ownerov, scrum masterov, expertov na klientské cesty a práve aj v súčasnom období expertov na AI, čiže to je tá technologická firma vysvetlenie. No a potom samozrejme, že my sme pociťovali potrebu byť ešte viac dynamickejší a to nám otvorilo dvere do toho startupového sveta. Pretože sme sa začali zaujímať o to, akým spôsobom ešte viac podporiť toho inovatívneho ducha v rámci sporiteľne a chceli sme viac poznať, ako fungujú startupy a preto sme sa rozhodli aj zainvestovať alebo vytvoriť Seed Starter, kde vlastne vstupujeme kapitálovo do niektorých vybraných startupov. A k tomu sa teda dostaneme aj neskôr. Pani Gubová, prejdem teda k vám. Ako vy vnímate ten startupový ekosystém na Slovensku? A zároveň teda my sa rozprávame, možno aby sme to priblížili aj viac divákom, ktorí aby teda vedeli, že čo všetko ich teda čaká, alebo čo všetko sa teda bude meniť, tak aké sú možno technologické trendy v rámci napríklad meniacich sa digitálnych platieb?
Ja začnem tým, že Visa je globálny technologický líder a my so startupmi a fintechmi spolupracujeme už niekoľko desaťročí. Celosvetovo máme vyše 2000 takýchto spoluprác, pretože naozaj technologický vývoj je veľmi rýchly a startupy sú presne, a fintech je presne tá sféra, ktorá pomáha aj nám držať krok s dobou a nastúpiť na všetky tie nové technológie, ako je tokenizácia, AI a podobne. Čiže je to pre nás ako keby základ úspechu. No a tým, že my máme za cieľ pomáhať malým a stredným podnikateľom rásť a startupy sú presne súčasť tohto ekonomického ekosystému, tak podporujeme ich aj lokálne a ja som hrdá, že aj na Slovensku v rámci projektu Startup Awards. No a čo sa týka tých digitálnych platieb, teda budeme teda kontinuálne pokračovať v tom pokroku aj na Slovensku? Tak Slovensko dlhodobo patrí medzi takých pionierov v adopcii inovácií. Môžeme začať bezkontaktnými platbami, ktoré sú tu úplný štandard vyše 15 rokov. Platby mobilom na Slovensku boli prvýkrát dostupné v roku 2012, kedy veľké spoločnosti ani nevedeli, že by do svojho mobilného telefónu mohli dať NFC a umožniť platbu klientovi. Čiže my sme v tomto taký priekopník. Naozaj máme, Slováci majú radi inovácie, máme inovatívneho ducha, takže toto nie je sféra, kde by sme zaostávali. Ja si myslím, že veľa spoločností... Na nás to všetci skúšajú. Ale tak niekedy je to fajn, lebo sa dostanete k tej technológii prvý. A keď sa bavíme o technologickom pokroku, tak je dôležité nezaspať tú dobu a tam sa vám úplne neoplatí čakať 10 rokov, kým to všetci ostatní vyskúšajú. Čiže tí, čo sú prví pri tej technológii, môžu sa naučiť s ňou pracovať a potom môžu veľmi rýchlo tie svoje riešenia na nej postaviť, kým ostatní sa len ešte zorientovávajú. Takže je to takže Slováci sú takí prístupní tým novým technológiám a možnostiam. Áno, toto môžem potvrdiť. Ale nie vo všetkých oblastiach. Pán Procházka, poďme sa pozrieť na vašu spoločnosť a možno na to, akým spôsobom vy vnímate možno tú podporu aj tých technologických inovácií na Slovensku za tie teda roky a to, akým spôsobom teda fungujete a pôsobíte. Čo nám chýba v tom, aby sme napredovali viac? Tak ja na úvod by som povedal, že čo to znamená VUMS. Ja mám rád skratky a v podstate ja tú skratku som si momentálne, tu som zdedil. Je to v podstate, nie je to ani vysoko účinné mechanické zariadenie, nie je to ani veľmi úspešná malá firma, ako je to v podstate výskumný ústav. My sme si vlastne tú inováciu preniesli už v názve. Počiatok bol niekde v Prahe, kde bol výskumný ústav mechanizácie, následne to bola vlastne výroba mechanizácie, dá sa povedať mechanizačných zariadení. No a my sme, dá sa povedať, tento rok oslavili 20 rokov, takže môžeme povedať, že už sme viac ako 20 rokov na trhu. No a za ten čas sme si vlastne prešli vývojom sami. Čiže v podstate nás konkurencia nejakým spôsobom a ten trh vypestoval k tomu, aby sme udržali ten trend toho vývoja. Najprv to boli mechanizačné vývojové stupne, no a postupne prechádzame v súčasných rokoch viac a viac na inováciu typu aj tej umelej inteligencie, možno tej automatizácie ako takej, pretože toto vlastne káže trh. Ten trh je veľmi dynamicky sa rozvíjajúci, vidíme, že čo sa deje v posledných rokoch, takže aby sme sa udržali, aby sme mali, dá sa povedať, tú paru, aj na ďalšie roky musíme veľmi inovovať, musíme investovať do ľudí, do technológií. Pozeráme sa po robotizácii, už dneska nasadzujeme napríklad do našich aplikácií, ktoré používame v odpadovom hospodárstve, prvých robotov. Lebo v podstate trend je taký, že každý chce zvyšovať účinnosť, efektivitu triedenia, systém alebo stupeň spracovania odpadu. No a samozrejme, že tá ekonomika na konci, aby ušetrila aj na tých ľuďoch, je zaujímavá. Takže prináša ekonomiku, tak to je pre toho zákazníka ten stupeň inovácie a samozrejme pre nás dá sa povedať, že stupeň vpred. No, toho sa najviac obávame na Slovensku, keď počujeme o robotizácii, digitalizácii, že nám to zoberie prácu, a že to nie je teda dobré pre ten pracovný trh a pre ľudí. Máme sa toho obávať? Myslím si, že nie. Ono to veľakrát bolo už naznačené, že kto sa má obávať straty zamestnania. My, keď nahrádzame, alebo ideme nahrádzať, to ešte samozrejme nemáme otestované, ideme robiť prvé stupne týchto robotických zariadení, skôr si myslím, že to bude strata zamestnania, alebo nie strata zamestnania, eliminácia možno zamestnania toho, čo vedia spraviť stroje. Samozrejme, že ten stupeň sa bude posúvať niekde inde. Čiže bude viacej operátorov, možno viacej tých, ktorí budú tie stroje zariadenia konfigurovať,
udržiavať po elektrickej, mechanickej stránke. A to je asi to, čo chceme, aby sme mali tú spoločnosť viac vzdelanú, aby tu bolo viacej vzdelaných ľudí, ale to už sa vracame samozrejme na štát, aby sa zase pozeral, že aby to vzdelanie možno išlo ruka v ruke s tým, čo robíme aj my. No a keď to plní účel toho, že vlastne vytesníme tú manuálnu, ťažkú prácu, lebo povedzme si úprimne, my robíme priemyselné zariadenia, ktoré slúžia v rôznych oblastiach, ale posledné roky to je hlavne odpad. No a všetci vieme, že čo je odpad. Odpad nevonia, tak jak parfuméria, takže tam sú podmienky pre prácu ľudí nie veľmi vábivé, takže samozrejme, že keď to nahradíme robotickým systémom, tak ušetríme za tých, čo tam musia robiť. Ale zase presunieme tie pozície na stupeň riadenia, napríklad do tých velínov, do tých automatizácií, jak som spomínal, tie údržby a tak ďalej. Takže to je účel, aby tých, dá sa povedať, že tých 10, 15, 20 ľudí na tom stredisku nepracovalo v tej najnižšej kvalifikácii, ale by sa posunuli smerom trošičku ďalej. Čiže vlastne tie roboty, alebo teda tá umelá inteligencia nahrádza tie nižšie pracovné pozície. Dá sa povedať. No ale mňa v telke strašili, že mňa nahradia, teda AI, tak neviem, či som nižšie kvalifikovaná pozícia, alebo to bude aj na iných pozíciách, takže som sa v zásade urazila dvakrát. Pán Duchoň, ako to vlastne s tou digitalizáciou a robotizáciou je? Máme sa aj obávať? Ja naviažem na vás, sú ohrození aj učiteľov. V Japonsku už aj učitelia sú nahradení robotmi, to je zatiaľ len na základnom stupni, takže ešte na univerzitách sa nebojíme, ale prichádza to asi do každého povolania. Ja naviažem možno tým, že ja v jednom svojom predmete dávam študentom bonusové body, keď mi prinesú nejakú aplikáciu robotiky, ktorú som ešte nevidel, tak skončil som, keď mi prinesli robotického farára. Že to už asi sme videli všetko teda, takže v stavebníctve naozaj každá oblasť, do každej oblasti ten robotika zasahuje, jednoducho má to nejaký presah do fyzického sveta a pomáha nám robiť nejaké činnosti, ktoré pre nás sú monotónne, nezaujímavé a súhlasím s predrečníkom, že naozaj takýchto činností sa v svojom živote chceme zbaviť. Čiže asi nikoho nebaví celý deň montovať auto, radšej by sa hral a programoval ten robot a pozeral takéto výsledky svojej práce. Čo potrebujeme na Slovensku aj v rámci tej akademickej pôdy, aby sme to viac naštartovali? By som sa možno vyjadril k tým inováciám na akademickej pôde. Ja tam vidím viacero víziev, ku ktorým sa budeme musieť najbližšom období postaviť. Jednoducho tie inovácie prinášajú mladí ľudia, 20-30 roční ľudia, ktorí netušia, čo a ako majú robiť, preto im my musíme pomôcť. Čiže vytvoria nejaký nápad, myšlienku, a musíme mať nejaké oddelenie, dobre fungujúce, ktoré im pomôže ochrániť tie ich myšlienky v prvom rade. To duševné vlastníctvo treba ochrániť. Ja poviem, možno si trošku strelím do nohy, ale na Slovenskej technickej univerzite to robia 2 ženy. Čiže to je strašne málo na celú univerzitu a potvrdil mi to aj úrad priemyselného vlastníctva. Jednoducho z univerzity sa tam ocíta strašne málo tých aplikácií a ešte menej z priemyselných podnikov. Čiže toto je naozaj jedna výzva. Druhá výzva teda, dobre, chlapci majú nejaký nápad, majú to ochránené, zakladajú firmu. Dobre, máme už nejaké pravidlá na univerzitách, ako zakladať startupy, spin-offy, to sa konečne podarilo. Ale čo vidím ešte ako výzvu, je, že tie firmy, ktoré tam vznikajú, nemajú účasť univerzity. Jednoducho zatiaľ nie sú balíky peňazí, ktoré by univerzita vložila do takýchto inovatívnych firiem a to riziko na sebe niesla. Jednoducho bude 20 firiem, do ktorých sa vloží, ja neviem, po 10 000 eur, ale musíme počítať s tým, že podarí sa len možno 1-2. A toto niekedy na univerzitách jednoducho nechcú počuť a povedzte to ešte ministrovi, že budeme takto investovať peniaze ako školstvo. Čiže toto myslím si, že musíme nejak vyriešiť, lebo potom tie firmy, tie, čo budú úspešné, tak naozaj sú dosť dôležitými hráčmi na trhu. Ja by som vedel mnoho príkladov aj z mojej oblasti menovať, ale pomôžem si len jedným. Ja meno firmy nepoviem, ale nedávno boli tá firma, ktorá vznikla o jedno poschodie nižšie pod mojou kanceláriou, vyhlásená ako medzi 100 najrýchlejšie rastúcich startupov v regióne Východná stredná Európa DACH, čo je Nemecko, Rakúsko, Švajčiarsko. Čiže takéto niečo vie vzniknúť na Slovensku a myslím si, že je škoda len, že univerzita do nich nevložila na začiatku tie peniaze, mohli sme tam mať nejaký podiel a samozrejme naspäť by sa tie financie do tej univerzity vracali. K tým 20-30 ročným ešte ľuďom, ktorí to teda poháňajú, sa vrátim, že prečo táto iba veková kategória. Ale pani Gašparovská, poďme sa pozrieť na reálne príklady z biznisu, možno akým spôsobom tie nové
digitálne nástroje, ktoré teda poskytujete, alebo tá digitalizácia reálne zlepšuje vlastne ten biznis na Slovensku a teda fungovanie firiem na Slovensku? Ja by som sa možno ešte nadviazala na tú debatu, čo hovoril teraz kolega k tým startupom. My sme to v mojom vstupe trošku načali, ale my presne sme rozmýšľali podobne. Možno, že máme tú výhodu, že sme komerčná firma, že možno tých možností na investovanie máme viac, ale tiež sme cítili tú potrebu vlastne nejakým spôsobom zdynamizovať aj to naše vnútorné prostredie. Nám to založenie toho Seed Starteru, kde podporujeme startupy, vychádzalo z toho, že chceme my ako banka byť viac dynamická, viac inovatívna a kde čerpať tú inšpiráciu ako práve pri mladých ľuďoch, ktorí majú dobrú myšlienku a prečo tú myšlienku nepodporiť. Takže možno, že to bol taký úvod, prečo my sme vstúpili a založili Seed Starter, kde podporujeme startupy. A teraz nadviažem na túto otázku, čiže akým spôsobom banka alebo ako využíva tieto myšlienky. My sme na začiatku, keď sme zakladali Seed Starter, tak tá myšlienka bola, že budeme využívať myšlienky startupové a budeme ich implementovať do banky. To bolo také naše, ale musím priznať, že nie celkom nám to vyšlo. My sme to založili pred 3 rokmi, trošku sme aj zmenili tú filozofiu a chceli sme podporovať tie startupy, ktoré majú blízko k financiám a potom vieme zakomponovať tie myšlienky do bankového prostredia a ponúkať tie produkty a služby pre našich klientov. Stále to platí, že podporujeme startupy, ktoré sa venujú financiám, čiže podporili sme napríklad startup, ktorý sa venuje ESG téme, ako vyhodnocovať uhlíkovú stopu, ako reportovať, ako zberať dáta, alebo startup, ktorý sa venuje digitalizácii správcovských spoločností, ako komunikovať zase s užívateľmi, so správcovskými spoločnosťami. Ako veľa je toho, ale nemôžem povedať, že by sme až tak tie myšlienky integrovali do banky. Čiže stále fungujeme ako v takých podporujeme to, je to blízko k financiám, ale do bank sa nám to nepodarilo veľmi implementovať a keď som sa bavila s mnohými kolegami, tak majú možno, že taký podobný problém, že podporujú, ale až sa to neprejaví, že potom banka si tú myšlienku toho startupovského, povedzme, implementuje do svojich procesov. Takže aby som nebola dlhá. Tak máte aj veľa iných problémov s vládou napríklad, ktorá nie je veľmi milo na vás pozerá ako na banky. Pani Gubová, keď sme spomínali tu tie ženy, tak vy podporujete ženy, aby sa viacej teda odvážili v tomto biznise sa presadiť a máte teda aj na to projekty, takže je dôležité viac zapájať ženy? Ono, tá diverzita všeobecne je prospešná, lebo rôznorodosť nápadov vlastne ako keby akceleruje generovanie inovatívnych myšlienok, keď to tak poviem. A Visa celosvetovo má program She's Next, ten je zameraný na podporu žien podnikateliek. A ja som rada, že nám sa ho podarilo už 3. rok spustiť aj na Slovensku, lebo naozaj toto je taká téma, ženy podnikateľky častokrát ani same seba nevnímajú ako podnikateľky a ani ich okolie ich nevníma ako podnikateľku, lebo pri pánoch si poviete podnikateľ, muž v obleku, biznismen, rokuje a robí všetky tieto veci. Pri ženách to úplne takto v hlave nie je. A my už 3. rok sme teda vybrali z prihlásených 3 víťazky. Oni dostali finančný grant, mentoring na mieru. A to, čo pre mňa bolo pozitívne, tak bolo, že zrazu, keď dostali túto cenu, tak aj ich okolie si povedala, že aha, tak to nie je len hobby, čo ty robíš, že sa zmení trošku to vnímanie aktivity tej osoby a ženy podnikateľky v tomto prípade aj vďaka takýmto programom. A myslíte si, že teda je ich dostatok, respektíve, že kam sa ešte musíme posunúť, aby sme sa nejakým spôsobom aspoň zrovnali s tými krajinami v okolí? Program She's Next beží celosvetovo v viacerých krajinách v rámci Európy, čiže tá téma je silná v tomto našom regióne, stále rezonuje a za mňa je dôležité, že sa o nej rozpráva a že vlastne ženy podnikateľky začínajú byť vnímané nie naozaj ako hobby biznis, ale ako naozaj podnikateľ v tom pravom slova zmysle. Máme aj teda úspešné príbehy, teda aj otázka na vás, dámy, aj v rámci banky, ale teda aj vizí, že ktorí teda úspeli? Tak my v rámci She's Next máme úspešné podnikateľky. Jedna z nich je Martina Matejčková, ona má Kakaoko Plus spoločnosť, čiže to je prvá kakaotéka na Slovensku. Jej sa podarilo aj vďaka
She's Next programu expandovať do Prahy a otvoriť kakaotériu tam. Takže toto je taký príbeh úspechu z toho ženského podnikateľského prostredia, ale teda Visa podporuje aj startupy slovenské a keďže platby sú našou kľúčovou oblasťou, tak my napríklad spolupracujeme so spoločnosťou Eatster, ktorá sa zaoberá zjednodušovaním a zefektívňovaním procesu v rámci sféry rýchleho občerstvenia. To znamená, že vy sa viete s ich riešeniami stretnúť v rámci tých samoobslužných objednávkových terminálov. Oni poskytujú pre tie fast foodové reštaurácie management zásob, obrazovky do kuchyne, aby vedeli, aké objednávky im čakajú, ktoré už sú vybavené. A pekným príkladom je napríklad popradský hokejový štadión, kde vďaka riešeniu od spoločnosti Eatster sa veľmi zefektívnil chod tých štadiónových bufetov, lebo keď ste na športovom zápase, tak tam asi všetci to poznáte, že medzi prvou a druhou tretinou na hokeji je fronta v bufete a vďaka tomuto riešeniu vy si viete objednať to, čo si želáte ako občerstvenie zo svojho miesta, zaplatiť digitálne a vlastne zamestnanec toho bufetu vám to prinesie na miesto. Čiže oni nemajú depresiu z dlhých radov počas prestávky, tí účastníci športového zážitku nemajú depresiu z toho, že sa nedostanú na radu. Takže naozaj sú to také, môže sa to zdať, že jednoduché, ale riešenia, ktoré naozaj dokážu posunúť platobný, ale aj iný, napríklad športový zážitok úplne na inú úroveň. To je perfektné, aj pani tak slastne teda prikyvovali, že super. Som doplnila, že Seed Starter Slovenskej sporiteľne do toho startupu zainvestoval. Aha, takže vlastne rovno tu máme aj tento príklad, pani Gašparovská, keď ste si takto vypýtali slovo, tak ešte povedzme nejaké pozitívne príklady, ešte máme pár minút v rámci živého vysielania. Dnes tam bude aj, predpokladám, veľa negatívnych správ, tak poďme ich ešte zasobiť teda pozitívnymi na úvod dňa. Čiže my sme investovali v súčasnosti počas tých 3 rokov do 7 startupov, zhruba v objeme 4 milióny eur. Je to možno ešte krátka doba, aby sme hodnotili, či to bude úspešné alebo nie, lebo nejaký čas musí prejsť. Zatiaľ teda ani jeden ešte neskrachoval, stále ich podporujeme, stále teda pracujú na tom, aby sa dostali do sveta, lebo tam je podstatné, aby tie startupy vedeli škálovať, aby mali odbyt. Čiže, ale čo je možno, že veľmi pozitívne je, a ja naozaj to startupové prostredie milujem, pretože je tam tá energia. A práve aj tie startupy hovorili, že čo si veľmi vážia je, že aj keď do nich nezainvestujeme, tak veľmi, veľmi dôležitý je ten mentoring. To znamená, že my ich aj podporujeme v tom, aby vedeli predať svoju myšlienku, aby sa vedeli predať tomu investorovi. A na základe toho, že my ich podporujeme, mentorujeme, tak zase poviem, že to je prínosom pre banku, pretože aj my sa učíme spolu s tými startupmi, ako predať myšlienku, ako súťažiť o zdroje a hľadať tú hodnotu v tom, čo prináša či ten startup alebo už tá banka. No a vlastne o týchto témach, ako ste teda aj spomínali, sa budeme rozprávať v našich ďalších diskusných paneloch a aj teda budeme pokračovať v diskusii, ale už nie úplne naživo s vami, milí diváci. To si môžete pozrieť v našich ďalších spravodajských blokoch. Budeme vám prinášať informácie o tejto digitalizácii a transformácii na Slovensku v rámci tejto oblasti. Som veľmi rada, že ste boli s nami pri tomto vysielaní. Sledujte nás určite na webe Teatry, ale samozrejme aj počas celého dňa. A tú sumárnu reportáž z celého dňa si môžete pozrieť v hlavných správach o 18:30. Majte sa pekne a dovidenia. Tak, a môžeme pokračovať ďalej. A teraz, tak ako je to naozaj, si môžeme povedať na Slovensku. Máme tu aj otázku cez slido.com, prečítam ju. Dalibor Slávik sa pýta, ak by peniaze neboli problém, máte predstavu, ako podporiť študentov vzdelávanie, aby sa intenzívnejšie prepojila prax a teória, nie úplne duálne vzdelávanie? Nech sa páči, pán Koň. Skôr na mňa otázka, keďže som zastupca tej akademickej obce. Ja si myslím, že minimálne u nás na našej fakulte, a teda minimálne na ústave, za ktorý zodpovedám, sa to deje vo viacerých režimoch. Keď prichádza ten termín zhruba január, február, si je tu aj Peťo Novák znova, niekde som ho tu zahliadol, dúfam, že to môže potvrdiť. Oslovujem firmy, aby nám poskytli nejaké zadania pre študentov bakalárskych diplomových prác. Jednoducho snažíme sa prepájať
to, čo robíme my na škole s praxou, či už formou bakalárskych diplomových prác, dokonca aj dizertačných prác. Mala tu byť dneska Zuzka Kovaríková, zatiaľ som ju nevidel, môže potvrdiť, že u nás študovala PhD z firmy, takže aj firmy sa posielajú zamestnancov k nám študovať PhD, dizertáciu, takže aj takéto niečo sa deje. A deje sa tie prepojenia aj také, že máme spoločné laboratória. Ja som to minule rátal, tak zhruba nejakých 10 spoločných laboratórií s firmami viem u nás narátať. Nebudem menovať firmy, asi nemôžem, ale sú to Keď ich je viac, tak áno. Keď ich je viac, môžem? Tak budem hovoriť Siemens, Schneider Electric, Beckhoff, Phoenix Contact, Matador, Fotoneo donedávna a tak ďalej. Panza Robotics ako startup vzniknutý u nás na fakulte. Čiže asi by som ich naozaj tých 10 vymenoval. Máme spoločné laboratórie, má to obrovský benefit aj pre nás. Chodia tam študenti, ktorí robia svoje práce a zároveň sa zapájajú aj do toho firemného života a pretavujú tie svoje inovácie naozaj do praxe. Čiže tieto prepojenia sa myslím, že dejú. Nehovorím, že všade na každej univerzite na Slovensku to je funkčné. Určite sú veci, ktoré sa stále dajú zlepšovať, ale my tie firmy vítame otvorenou náručou. Ak si spomeniem na štatistiku z minulého roka, tak zhruba 50% zadaní diplomových prác sme mali v spolupráci s firmami. Čiže my nechceme robiť tie riešenia, že skončia niekde v skrini na univerzite, ale chceme ich poslať von do sveta, aby niečo užitočné vykonali. Ďakujem veľmi pekne, pán Procházka. Už sme nemali úplne čas, možno len taký odkaz vláde som chcela dať ešte na záver toho nášho vysielania. Neviem, či by to zobrali na vedomie, ale čo by teda pomohlo slovenským priemyselným firmám rásť? To ešte teda bola taká otázka, aj to nám vlastne kládli ľudia ešte predtým, ako sme mali diskusiu cez vlastne naše platformy. Či je to dostupnosť pracovníkov, exportná podpora alebo daňové stimuly, o ktorých sa veľmi často hovorí. Toho viacej. Myslím, že tú otázku ste sa opýtali, ja som mu zabudol odpovedať, asi som rýchlo odozal slovo. Ja len doplním možno ku kolegovi školy a vzdelanie. To je u mňa aj z našej filozofii asi to gro toho celého vývoja, lebo tam to začína a potom naša úloha je, aby sme dali tomu podmienky, aby to ďalej rastlo. A ja si myslím, že už každý nájde nejaký tú inováciu. Keď ju hľadá, tak ju určite nájde. Ja by som povedal, že my sme možno firma, ktorá je taká možno atypická, že sa snažíme ísť od začiatku až po koniec. Robíme v podstate od toho inžinieringu až po koniec celú realizáciu. To je naša pridaná hodnota. A tým pádom potrebujeme aj tú základňu vlastne tých študentov. My momentálne využívame v podstate to, čo nám štát dovoluje, alebo systém. To sú duálni študenti, čiže máme študákov vlastne, máme spoluprácu s 2 alebo s 3 strednými školami, ktoré sú v našej dispozícii, alebo blízkosti. Poskytujeme im vlastne zázemie, učíme ich, máme tam vlastne tutorov, ktorí ich učia buď elektriku, alebo mechatroniku, alebo zoraďovanie na strojoch a snažíme sa ich zapájať do nejakého procesu. A nádejame sa, že keď skončia po tých 4 rokoch, že ich teda vieme prilákať, že zostanú. Je taký štandardný systém. I keď oni majú teda ešte také, by som povedal, že predstaví, že treba ísť vonku a treba skúsiť nejakú zmenu. Už ten návyk už nie je taký, že zostane tá lojalita hneď v tej firme. A darí sa to, aby tá lojalita bola z ich strany? Máme úspešnosť z 10, možno 2 zostanú. A už sa nám stalo, že teraz odišli nejaký vonku a sa nám už chceli potom vrátiť, že zistili, že že nie je to vonku také, jak sa to možno na Netflixe premieta, že tá realita, to sú ešte decká, povedzme si úprimne, že to treba skúsiť. Ale... A prečo iba 2 z 10? Prečo 2 z 10? No, alebo tí 2 možno sú nastavení, že sa im páči, že v podstate vidia tam ten nejaký rozbeh a možno im rodičia dohovoria, jak hovorím, sú to ešte deti, aby sa rozbehli. No a keď si medzi tým založí rodinu a zistí, že proste je spokojný s rastom, že sa s ním pracuje, že aj platovo je to OK, tak možno tí 2 z 10 prezentujú vzorku reálneho trhu, že ako je to celkovo možno s ľuďmi. Ku nám chodia napríklad veľa životopisov, kde vidím, prvé, čo si pozriem, aký je to zaujímavý človek na nejakú pozíciu, že ako je prelietavý, že každý rok mení zamestnanie. Tak si poviem, že koľko u nás vydrží asi. Ale 2 z 10 je možno tá vzorka, že vidím, že ten človek možno 5, 6, 7 rokov je schopný udržať sa. Takže si hovorím, že to je asi to, kde by sme mali investovať. Takže ja vidím aj na tom trhu, že ak sa to často fluktuje. Že to je taká nestabilita, že možno niekto sa s niekým rozhádá, alebo sa mu niečo nesadne mu na prvýkrát a už uteká preč. Že
že chýba tá trošku taká, by som povedal, taká tá pevná vôľa. No. Takže to je asi aj taká vzorka u tých detí, poviem, to sú stále ešte deti, ktoré majú 17-18 rokov. U nich to je ešte umocnené tým, že oni sú ešte také zvedavé, oni potrebujú niekam ísť zvonku, nemajú nejaké zázemie, nemajú rodinu, nemajú ženu. Takže tam je to ešte také. No, vzdelanie preto je dôležité pre nás. My v podstate naozaj sa snažíme tých ľudí zachytiť ešte v tom začiatku a potom, keď už nie, tak lovíme na univerzitách. Ja som robil doktorantúru vlastne na technickej univerzite v podstate v našej blízkosti v Nitre, takže tam čerpám tiež. Snažím sa aj s profesormi rozprávať, alebo teda s tým akademickým zázemím, aby sme oslovili tých študákov, ktorí už odchádzajú nie ako deti, ale už sú tu teda 22-roční, 23-roční ľudia, ktorí už s ktorými, keď vieme spolupracovať, tak majú šancu pokračovať s nami alebo robiť nejakú externú spoluprácu. Takže tam vidíme nejakú možnosť, no a už potom na nás, aby sme vytvárali podmienky. A čo je smer teda odkazu na, nepoviem na vládu, poviem všeobecne na tých, ktorí nám nastavujú podmienky, alebo mali by nastavovať. No myslím si, že by mali viac podporovať a robiť synergiu medzi firmami a medzi akademickou obcov. Čiže mali by vytvárať mosty. Lebo zdá sa mi, že my sme tí, podnikatelia sú tí, ktorí vlastne musia vyhľadávať, oslovať univerzity, chodiť, zhľadať, vymýšľať nápady, jak to prefinancovať. Čiže možno by to chcelo nejaký nástroj, ktorý by mal prísť z ministerstva alebo možno z nejakého rezortu iného, ktorý pomôže spájať, hľadať a prísť do firiem, že pozrite, máme tu potrebu možno v tejto oblasti inovať to a to. Poďme sa pozrieť, že je tu nejaké konferencie, sú napríklad jedny z takisto možností, kde sa vlastne stretnú tieto subjekty a komunikujú. Čiže možno ten bridge, ten interface mi tam chýba, aby to bolo také, by som povedal, viac riadené. My si vytvárame potreby sami, alebo trh nám ukáže potreby, ale ja si myslím, že by to malo byť už od začiatku. Čiže už školy by mali vlastne reflektovať na to, čo trh potrebuje a tým pádom oslovať podnikateľov, že poďme robiť nejaké spoločné projekty. Ďakujem pekne. Ja teda ešte predtým, ako prejdem aj na slajdo a teda na otázku a teda nadviažem aj na vás, čo ste hovorili, aj to, ako vidíte na plátnach, tak máme tam prieskum, respektíve také grafy, ktoré sú zo Slovenskej sporiteľne aj o tom, že až štvrtina startupov zvažuje odchod zo Slovenska. K tomu si, pani Gašparovská, môžeme povedať viac. Poďme sa ale pozrieť na otázku, ktorú by sme vám chceli položiť v rámci slajda. Na čo by sa Slovensko malo najviac zamerať, aby dosiahlo úspech, a teda môžete zaklikávať 3 možnosti a poprosím kolegov, aby nám to tam ukázali. Efektívnejšie využívanie digitálnych technológií, rozvoj vzdelávania, transformácia školského systému a odburávanie byrokratických prekážok. Potom si to vyhodnotíme, pozrieme sa na to. Samozrejme, môžete sa aj ďalej pýtať. Otázka teda ešte aj napríklad bola, či by bolo možné vytvoriť štýl duálneho vzdelávania v bankovom sektore alebo v inom korporátnom svete. Či by sme takýmto spôsobom vedeli to prepojiť. Nech sa páči, dámy. Banky všeobecne, nehovorím len za Slovenskú sporiteľňu, ale mám skúsenosti aj s inými bankami, veľmi intenzívne spolupracujú aj so strednými školami, aj s vysokými školami. Zase je to prirodzené kvôli tomu, že aj my hľadáme nové talenty a chceme byť pri tom, kde tie nové talenty vznikajú. Takisto participujeme ako lektori aj na vysokých školách, kde chceme prepájať vlastne tú našu prax bankovú aj so študentami, čiže tie prednášky, napríklad, ja neviem, Marek Sásik, on, ktorý je board member, alebo bude zodpovedný za firemné bankovníctvo Slovenskej sporiteľne, to je takého srdcovka, a on naozaj chodí do univerzit a jednoducho prednáša. Čiže v tomto zmysle si myslím, že to prepojenie toho školstva a bankového, ale je to také na dobrovoľnej báze, alebo také, že si nejaký entuziasmus máme a to robíme. Takisto my veľmi úzko spolupracujeme so študentmi z vysokých škôl, ktorí môžu prísť do Slovenskej sporiteľne a majú tam prax a to sú naozaj, je tam veľa krásnych príbehov, tí, čo chcú a vidia, že tá banka nie je konzervatívna inštitúcia, ale naozaj tam sa robí kreatíva, poviem normálne, že výskum, vývoj, pretože si testujeme nové produkty, bavíme sa s klientami, robíme discovery fázu, potom máme prototypovanie, takže
chceme, aby tí mladí ľudia chodili ku nám na stáže a mám dobré skúsenosti, že keď to pre tých mladých ľudí dáva zmysel a je to pre nich zaujímavé, tak oni v tej banke ostávajú. Čiže to je také prepojenie, ktoré robíme tak prirodzene, lebo je to v záujme aj nás ako banky, aby sme tie mladé talenty prilákavali, ale nie som teda expert na to, ako by to malo byť inštitucionalizované, že ako by naozaj to duálne vzdelávanie, alebo ako by fungovalo to prepojenie toho školstva s bankami, možno, že viac formalizovane. Ešte teda, keď prejdem k tým grafom, ktoré sme videli a ktoré ešte stále sa teda rolujú na obrazovkách. Pani Gubová, čo považuje Visa, teda ešte je otázka za kľúčové pre udržateľný rozvoj inovácií v oblasti platieb u nás, či je to spolupráca s bankami a startupmi, alebo teda samotná edukácia tých používateľov? Tak v podstate ste vymenovali všetky elementy, ktoré sú v tom platovom ekosystéme dôležité. Začnem možno tou edukáciou, aby som nadviazala na predchádzajúcu otázku. Z nášho pohľadu edukácia spotrebiteľa koncového sa týka hlavne bezpečnosti, lebo naozaj platby sú citlivá záležitosť, bavíme sa o peniazoch, čiže naše edukačné aktivity aj lokálne súvisia s tým, že vzdelávame obyvateľov, ako nenaletieť podvodníkom, ako chrániť svoje prostriedky, ako bezpečne nakupovať v internetovom prostredí. Čiže to je asi taký prvý pilier. Keď sa bavíme o vzdelávaní treba z detí, tak nie je to úplne naša priorita, ale zvykneme sem tam participovať na edukácii vo vzťahu k finančnej gramotnosti, čiže vysvetľujeme, ako funguje karta, že sú za ňou peniaze a ako prebieha transakcia. Takže toto je vzdelávanie. Určite treba vzdelávať ľudí, aby vedeli sa orientovať v tomto náročnom svete, kedy vďaka moderným technológiám si nikdy nemôžete byť úplne istí tým, čo sa deje. A čo sa týka toho digitálneho pokroku a digitalizácie ako takej, tak pre ne sú tieto nové technológie kľúčové, lebo naozaj tá technológia je to, čo posúva bezpečnosť a užívateľský komfort klienta pri platení dopredu. A z tohto pohľadu aktuálne kľúčové sú tokenizácia v každom prípade, lebo tokenizácia diametrálne zvyšuje bezpečnosť transakcií. Ona totiž nahrádza citlivé údaje o karte tokenom, ktorý je viazaný na špecifický device alebo špecifického obchodníka. Môžete si na ňom nastaviť limit. Čiže pre spotrebiteľa to znamená oveľa vyšší komfort a istotu v tom, že jeho prostriedky sú chránené. Pre obchodníka to zase znamená nižšie riziko podvodov, väčší počet dokončených nákupov spokojnejšieho zákazníka. Takže z tohto pohľadu tokenizácia v rámci bezpečnosti je dôležitá. Takisto tokenizácia nám otvára dvere k novým platobným zážitkom, pretože tak ako dnes je pomerne bežné a väčšina ľudí je zvyknutá, že má kartu v mobile alebo v hodinkách, tak vďaka tokenom viete dostať kartu do akéhokoľvek inteligentného zariadenia. Ja mám obľúbený príklad s chladničkou, ktorá sú také modely, není to úplne rozšírené masovo, ale identifikuje, čo mi chýba, nakúpi, objedná, kuriér mi to len prinesie a nemusím aj nad tým rozmýšľať. Sú autonómne autá napríklad, čiže viete si v aute objednať službu pred tým, ako prídete, treba na čerpaciu stanicu a tam už vás všetko čaká prichystané, takže z pohľadu toho užívateľa vie nakupovať novým spôsobom a vie sa overiť biometricky, čiže nemusíte si pamätať kódy, proste dáte otlačok prsta alebo sa overíte cez tvár. Takže toto je tiež taký posun dopredu a naozaj my aj z prieskumov vieme, že pre ľudí v oblasti platieb sú najdôležitejšie dve veci a to je bezpečnosť a pohodlnosť. Oni niekedy idú skôr proti sebe ako ruka v ruke, ale vďaka napríklad aj umelej inteligencii sa nám darí tieto očakávania spotrebiteľov naplňať. Keď ste hovorili o platobnom zážitku, tak ja mám tiež veľa platobných zážitkov, keď mi odchádzajú peniaze na dane a odvody. To mám veľké zážitky. Myslím si, že aj všetci v tejto miestnosti a v tejto hale máme, ale samozrejme to, o čom hovoríte, sú lepšie, teda platobné zážitky. Poďme sa pozrieť ešte na otázky, ktoré máme. Čo si myslíte, že je prelomové pre startupy na ceste k stabilnej firme, teda aby vystúpili z tej startup fázy začínajúcej? Prelomové, predpokladám, že teda aj chyby, alebo teda nejaké veci, ktoré tie startupy robia a nerobia. Pani Gašparovská. Keď sme robili teraz, taký máme úplne čerstvý prieskum, z ktorého sú aj tieto slajdy, ktoré vidíte, tieto grafy. To bol prieskum, ktorý sme robili so Civitou spolu a bol to po dlhom čase jeden taký startupový prieskum, kde sme sa na tie startupy chceli pozrieť, ale ako veľa zaujímavých zistení. Ale čo tie startupy hovoria je, že
Ak by som mala odpovedať na túto otázku, tak možno, že to správne načasovanie aj tých financií. Lebo my ten startup získava nejaké zdroje, má nejakého investora a potom je taká fáza toho startupu, kde taká tá prelomová, kde možno, že by potreboval zafinancovať, ale ešte to nie je viditeľné, že to tam teraz príde. Takže to správne načasovanie, aby mal vždy dostatok zdrojov na to, keď sa prelomí to, že a kedy sa to prelomí, je, že má dostatok zákazníkov, že vie škálovať. Toto je proste alfa a omega. A aj z toho prieskumu vlastne vyplýva, že na strane startupov, s čím sa potýkajú, a to je, že oni majú dobrú myšlienku, produkt alebo službu, ale potom je veľmi ťažká tá distribúcia smerom na široký počet zákazníkov. To je tá alfa a omega, aby tí startupy vedeli teda škálovať. Možno, že aj my sa snažíme v tomto pomáhať minimálne tým startupom, kde máme náš kapitálový vstup, čiže samozrejme ten záujem je, aby tie startupy boli úspešné. A minimálne na Slovensku im pomáhame v tom, že im môžeme aj ponúknuť našu distribučnú sieť, tak to nazvem, našich klientov, kde môžeme spolu s nimi si otestovať tú ich myšlienku, či bude mať vlastne úspech aj u svojich zákazníkov. Čiže to je možno aj taká výhoda, prečo tie startupy, ktoré financujeme, majú záujem, povedzme, ísť do financovania aj cez Starter Slovenskej sporiteľne. Poďme sa pozrieť a teda vyhodnotiť si, ako ste aj odpovedali, respektíve ste hlasovali v otázke, ktorú som teda spomenula, na čo by sa Slovensko malo najviac zamerať, aby dosiahlo úspech, rozvoj, vzdelávania, transformácia školského systému. 69% zahlasovalo za, odburávanie byrokratických prekážok 22%, efektívnejšie využívanie digitálnych technológií je 10%. Myslím si, že asi tieto výsledky vás neprekvapujú v tomto smere. Takýmto spôsobom by sme asi sa mali zamerať na Slovensku. Pán Procházka, otázka teda na vás. Rozprávali sme sa, my sme mali aj veľa konferencií predtým, ktoré sa napríklad zameriavali na ESG, kde sme vlastne hovorili, že ako transformovať tú firmu na ESG stratégie, čo všetko musí vykazovať v súčasnosti. Síce sa to trošku posunulo niekoľko rokov, ale stále musia nejakým spôsobom na to nastúpiť. A čo ak si firmy na Slovensku povedia, že pod vplyvom tých všetkých daní, odvodov a všetkého toho, čo na nich uvalila táto súčasná vláda, si povedia, že nemám priestor na inovácie. Čo ak zaspí túto dobu a nebude inovovať firma? Čo sa s ňou stane? Osobne si myslím, že byrokracia bola a aj bude, aj stále je. Myslím si, že pomaličky sa to odburáva. Nevidím v tom až taký veľký problém, lebo kedysi bolo problém založiť firmu, nejakú rozbehnúť a dneska to už je jednoduchšie. V podstate konsolidácia a byrokracia ako taká, ja to beriem ako jeden balík, nám dá sa povedať, že sťažuje podmienky, ale stále je možnosť, dá sa povedať, že nájsť efektívny systém, keď sme schopní a ochotní hľadať riešenia. Takže to je asi môj možný pohľad. Byrokraciu vidím skôr v tom duchu, že všetky úrady majú v podstate k dispozícii naše dáta. Áno, čiže robíme elektronicky, všetko posielame elektronicky, ale stále musíme posielať výkazy, alebo respektive možno mnohé potvrdenia vytlačené, zviazané, notárom overené, napriek tomu, že to je databázy vlastne k dispozícii. Takže vidím tam duplikáciu byrokracie a toto sú tie zaťažujúce prvky, čo nás stoja. Teraz sme napríklad v 2 tendroch, kde musíme strašne veľa potvrdení vybaviť papierovo. Poslať, pošta a tak ďalej. Dalo by sa to riešiť úplne efektívne a behom 1-2 dní a nemusíme tlačiť kvantum dokumentov a ničiť prírodu. Takže to je k tomu. Čo sa týka vlastne nejakým spôsobom... Či teda, keď zaspia túto dobu a nebudú inovovať teraz, pretože nemajú na to financie, je to teda finančne náročnejšie? Áno. Otázka teda, ako napredovať, aby sme nezaspali, súvisí priamo s financiami. V podstate je to o investícii do ľudí, do strojov, do systémov, do digitalizácie, aby sme boli schopní ísť. Takže to má priamu väzbu s financiami. Pokiaľ financie nemám to zázemie, nemám stabilitu, tak si musím nájsť nejakého partnera, aby mi nejakým spôsobom ma naštartoval, prípadne to stabilizovať niekde inde. Takže je to ruka v ruke. Je to v podstate jeden systém. A my sa na to dívame tak, že pochopili sme
pred x rokmi, že pokiaľ do toho neinvestujeme, nebudeme vlastne schopní si tú konkurenciu, dá sa povedať, že oddialiť tým, že budeme investovať, tak asi neprežijeme. Skončíme niekde s výrobkami s nižšou predanou hodnotou, no a postupne vlastne upadneme, až zmizneme. Takže startup versus veľká firma alebo väčšia firma, ktorá už niečo dosiahla, je podobná v tom, že jeden musí byť dravejší, aby sa dostal ďalej, nemá síce nejaké možno finančné zázemie, ďalší sa niekam dostal a musí investovať viacej peniaze, aby sa tam udržal. Takže je to vlastne veľmi podobné, že obidvaja musia byť veľmi, veľmi aktívni v tom, aby to, čo jeden dosiahol, a druhý to udržal a dostal sa možno ďalej. Takže jedno bez druhého nefunguje. No a pani Gašparovská chcela reagovať, predpokladám, že na tie peniaze. Presne tak. Ja by som chcela, keďže som túto zástupca bankového sektora, na tie peniaze a ja by som bola možno trošičku pozitívna v tomto ťažkom období, ale sú vyčlenené peniaze, práve teraz sa nebavíme o startupov, ale tak ako ste vy hovorili, že máme tu startupy, ktoré musia byť dravejšie, ale tu máme aj podniky, ktoré potrebujú inovovať, potrebujú rásť, potrebujú byť konkurencieschopní a sú aj cez európske peniaze a rôzne programy vyčlenené práve finančné prostriedky na to a sú distribuované aj cez banky na to, aby my sme týmto firmám, ktoré potrebujú, vedeli požičať. A vedeli požičať lacnejšie a nepožadovali nejaké zábezpeky a mohli financovať aj rizikovejšie firmy a projekty. A práve aj teraz sú záručné schémy určené na to, aby sa podporovala digitalizácia, inovácie, udržateľné podnikanie. To je ako to pozitívne. Tých peňazí je dosť. Čo je možno, že to negatívne, lebo treba povedať obidve strany, je, že naozaj, ako ste spomínali, je to tá byrokracia, že to potom odrádza aj firmy, aj banky na to, aby ste sa úspešne uchádzali o financie alebo poskytnutie toho úveru, tak je veľmi veľa toho, čo musíme dokladovať na to a vyhodnocovať účelovosť použitia týchto prostriedkov. A častokrát sa stane, že aj tie usmernenia, ktoré dostávame, sú povedzme také, že sa to ani podľa toho nedá vyhodnotiť. A je to veľká škoda, pretože hovorím tých zdrojov na to, aby sme podporovali takéto udržateľné financovanie inovácie, je z tej Európskej únie celkom dosť, ale nevieme ich dostatočne a efektívne možno využiť, ale netreba sa vzdávať, stále ponúkam túto možnosť, že ak takto firma má záujem, tak dá sa, ako financie by nemali byť vždy prekážkou. Tak to je dobrá informácia aj pre tých, ktorí sú v tejto sále a nad tým uvažujú. Ako vnímate nápad, aby top manažéri po ukončení svojej kariéry učili na vysokých školách praktické veci z praxe, pričom motiváciou by boli napríklad daňové odvodové úľavy, pán Duchoň? Ja som absolútne za. Ja by som veľmi rád privítal ľudí z praxe, aby chodili prednášať na univerzity. Samozrejme, dostať nejakého top manažera alebo riaditeľa firmy na to, aby si spravil 2 hodiny čas na nejakú prednášku a ešte potom ďalej sa v rámci svojho voľného času venoval študentom, je niekedy naozaj ťažké. Ja mám takú osobnú skúsenosť z jednej nemeckej firmy, kde keď by som mal peniaze na toho pána riaditeľa, tak ho hneď idem platiť, aby tam učil, pretože sme tam boli na exkurzii pri Mníchove so študentami a tak im vysvetlil silovo-momentové riadenie, čo ani naši profesori nedokážu tak dobre vysvetliť. Takže sú takíto ľudia, radi by sme ich privítali a tento nápad možno treba posunúť ministrovi, aby na to spravili nejaké podmienky, aby tí manažéri boli odmenení za to, že prídu na tie univerzity jednoducho času peniaze, každý ten svoj čas si váži a treba tých ľudí motivovať. Ako by mohli organizácie, napríklad banky, sa podieľať na spoločnom výskume projektoch s univerzitami? V akej oblasti by to podľa vás mohlo byť? Môžem skúsiť, nechcem si tu uzurpovať slovo, ale som rád, že prišla táto otázka, lebo nedávno nastúpil náš pán nový rektor na našej univerzite a on je teraz v jednaní s jedným investičným fondom o niekoľkých desiatok miliónoch eur, ktoré by boli použité v rámci nášho inkubátora. My máme na univerzite aj inkubátor a mnohé firmy týmto inkubátorom prešli. Problém bol, že potom už keď boli tie firmy úspešné alebo niekde na ich začiatku, tá univerzita do nich tie peniaze nevložila a teda nemáme v nich, tých firmách, náš podiel. Čiže toto sa aktuálne deje. A my z tých nižších poschodí manažmentu samozrejme na to pozitívne reflektujeme a previažem to na tie ženy v tej technike. Máme teraz takú šikovnú doktorantku Izabelku, ktorá sa venuje robotike v zdravotníctvu. Čiže riešia
terapiu mäkkého tkaniva pomocou robota, riešia rehabilitácie pomocou robota, dokonca riešia masáž pomocou robota. Čiže keby sa niekto si trúfal sa dať pod ruky robota pomasírovať, tak vieme. Zatiaľ sme skúšali len na nohách. Keby sme náhodou niečo zlomili, noha sa dá ešte napraviť. Chrbtica, to už by bolo asi horšie, ale nie, nebojte sa, ten robot je naozaj tak bezpečný, že by nemal ublížiť. Je to v priemyselnom certifikáte, čiže tam naozaj musíme dodržať tieto bezpečnostné veci. A čo sa vrátim, tak tlačíme vlastne tú našu doktorantku, aby išla s týmito myšlienkami do toho inkubátora a zároveň veríme, že v tom čase, keď na to príde, už tam budú aj tie investície a bude schopná ako keby začať rozvíjať tieto veci aj v podnikaní. Samozrejme, nie každý technik chce byť podnikateľ a tam zase je dobré, že náš pán rektor, ja som s ním tú cestu absolvoval do Izraela, tomu rozumie a tam sme sa dosť inšpirovali, že tam tí technici môžu, nemusia, ale keď nechcú, tak majú okolo seba tých podnikateľov, tých biznismenov a jednoducho ich takto pospájajú, aby tam vznikali tie úspešné firmy. Čiže pevne verím, že keď sa za 2-3 roky stretneme, tak tento príbeh budem môcť ďalej komentovať. Tak verím, že už o rok, keď budeme mať túto konferenciu, tak sa hádam posunieme aj ďalej v týchto témach. Pozerám, že sme asi zodpovedali takmer všetky otázky. Jedna ešte tu je, dúfam, že som ju správne porozumela. Ja ju prečítam v tomto znení, ako je dôležité vzdelávať aj deti, aby chránili rodičov s Alzheimerom, demenciou, lebo naletieť na podvod je v týchto prípadoch jednoduché a o diagnóze netušia. Predpokladám, že naletieť na podvody, to sme sa bavili vlastne v rámci tých financií, ktorých je teda v súčasnosti veľmi veľa a sú veľmi sofistikované a nevieme ich odhadnúť. A ja som sa napríklad stala obeťou podvodu a čo som si myslela, že to mám prešpekulované, že ich teda viem odhaliť a nevedela som. Takže to nie je úplne o demencii a Alzheimerovi a teda chorobe a starobe a nejakým spôsobom nás to asi postihne všetkých, pretože je to, pani Gubová, asi stále sofistikovanejšie. Musíme si uvedomiť, že technológie nepomáhajú len nám, ale pomáhajú aj tým, čo sú na tej druhej strane. A naozaj dnes ten svet podvodov je rovnako sofistikovaný ako ten svet ochrany pred podvodmi a naozaj tá technológia AI, deepfakey a podobné veci, veľmi ťažko sa človeku identifikuje, že kde je tá hranica, že ktorá správa, ktorú dostaneme, je skutočná a ktorá nie. Takže nesúvisí to ani s chorobou, nesúvisí to ani s vekom, nesúvisí to ani so vzdelaním. Naozaj to riziko, že sa stanete obeťou podvodu, není dané demografiou, regiónom, výškou príjmu, skúsenosťami, ničím naozaj, že niekedy je naozaj tenká čiara medzi tým, že kde som v bezpečí a kde nie. Preto z nášho pohľadu my vyvíjame veľké úsilie na to, aby sme vôbec predchádzali tomu, že sa do takejto situácie človek dostane. My využívame AI na fraud prevention už viac ako 30 rokov, kde naozaj spracovávame v sekundách dáta z celého sveta a vieme identifikovať podvod, keď vznikne v Austrálii, zastaviť ho v Európe a podobne. Čiže naozaj snažíme sa prispieť k tomu, aby tých skutočných vystavení podvodnej situácii bolo čo najmenej, ale a takisto bankám ponúkame nástroje, aby vedeli chrániť svojich klientov, ponúkame nástroje na risk monitoring, skórujeme transakcie, skórujeme dokonca, keď si pridávate kartu do mobilného telefónu, tak aj tuto vieme identifikovať, že možno sa niekto snaží pridať vašu kartu do iného telefónu a pomáhame bankám zabrániť takýmto situáciám. Nedá sa to 100%, lebo najzraniteľnejší v tomto reťazci je človek. A to konečné rozhodnutie je vždy vo vašich rukách. Vy ste ten, kto potvrdí tú transakciu, kto povie, že áno. Takže v tomto svete technológia nám dokáže veľmi pomôcť, ale naozaj dôraz na takú tú mentálnu prítomnosť v okamihu, že neklikám len tak bezmyšlienkovite, lebo to už je 70. hláška a 70. krát sa ma notebook pýta, že či naozaj chcem toto spraviť, ale naozaj, že byť prítomný v tom okamihu, robiť veci vedome a našou úlohou a aj úlohou bank, aspoň to tak vnímame, edukovať tých ľudí do nekonečna, lebo bohužiaľ, tak ako napredujú technológie v zdravotníctve, v platbách a vo všetkom, tak ako bohužiaľ rovnakým spôsobom napredujú aj na tej druhej strane a my musíme byť na to pripravení reagovať.
Otázka na všetkých, dala by som teda na všetkých, pretože tu prišla taká všeobecná, ako vidíte, budúcnosť Slovenska, či už z hľadiska podpory startupov, technologických inovácií, alebo teda digitálnych platieb, kde sa teda budeme posúvať ďalej v následujúcich rokoch. Pani Gašparovská, začneme vami, nech sa páči. Začnem s tým, čo môžeme ovplyvniť. Hej. Čiže keď hovorím za banku, tak ako sme spomínali, tú budúcnosť Slovenska vidíme aj v tých startupoch, aj v podpore nových myšlienok a odvahe. To vlastne dokazujeme tým, že investujeme do tých startupov, mentorujeme ich, robíme ekosystém. Takisto my podporujeme aj začínajúcich podnikateľov. To je taký dlhodobý program, aby sme sa nebavili len o startupoch a inováciách, ale jednoducho, keď chceme podnikať, tak podporujeme. Čiže toto vieme ovplyvniť. Vieme ovplyvniť, že podporujeme talenty, vyhľadávame talenty, staráme sa o nich v banke, máme rôzne programy na podpory talentov LEAF, kde môžu študenti z univerzít chodiť do banky, môžu robiť nielen administratívne práce, ale práve také tie výskumné, ale veľmi zaujímavé veci v tej banke. Takisto samozrejme máme v rukách financie, čiže môžeme financovať všelijaké projekty, sme distribútorom aj peniaze, čo sa týka z Európskej únie. Teraz sa chystá SIG 3, zase program na podporu nejakých inovácií v oblasti energetickej efektívnosti, kde tiež firmy budú môcť získať aj nejaké granty, aj nejaké odpustenie úrokov. Čiže všetko to, kde my môžeme ovplyvniť v pozitívnom slova zmysle ako banka veci, tak naozaj sa snažíme. A mne sa to páči, keď aj náš CEO Peter Krutil hovoril, že nechceme byť iba úspešní, ale chceme byť prospešní. A ja to myslím úplne vážne, že v rámci toho, čo môžeme robiť, chceme, aby aj tá banka bola prospešná pre tú spoločnosť. Ďakujem pekne, pani Gubová. Teda poďme aj vlastne k tomu, čo ste hovorili, tá budúcnosť platieb na Slovensku, aj to, akým spôsobom sme ešte aj do budúcnosti viac chránení. Tak ja už som spomínala, že pre spotrebiteľa je dôležité, aby platba bola pohodlná a bezpečná. K tej bezpečnosti sme sa už vyjadrovali a čo sa týka tej pohodlnosti, tak vo svete kamenných predajní tam je to dnes naozaj veľmi jednoduché zaplatiť. Vyťahnete mobilný telefón, overíte, priložíte, odchádzate. Kde vidíme rezervu, kde ešte môžeme dorovnať ten spotrebiteľský zážitok, sú nákupy v onlineovom prostredí. Takže my sa snažíme ten komfort bezkontaktnej platby z fyzického sveta preniesť aj do toho onlineového. Prinášame riešenie ako Click to Pay, kde nemusíte vypisovať číslo karty za každým obchodníka, ale naozaj raz sa zaregistrujete a potom platíte na jeden klik. Takže tým pádom aj obchodníkom zvyšujeme tú konverziu dokončených nákupov a znižujeme počet opustených košíkov. Ale keď sa pozriem tak viac do budúcnosti, tak jeden z takých veľkých trendov, ktorý teraz rezonuje všade, je AI a využívanie umelej inteligencie. A keď sa bavíme o AI a spotrebiteľskom zážitku, tak nakupovanie cez agentov je aktuálne taká téma, ktorá v tom našom svete rezonuje, pretože dnes už ľudia tak využívajú všetky tieto nástroje a chatbotov a agentov inteligentných, aby im vyhľadali tovar, ponuku, akciu, niečo, ale to, čo v tom reťazci chýba, je tá platba, že zatiaľ vlastne nevie za vás žiadny agent dokončiť ten nákup, vy vám poslať ponuky a vy musíte potom nákup zrealizovať, čiže vďaka tokenizácii a vďaka rôznym týmto AI nástrojom my ako ďalší trend vnímame nákupy cez agentov umelej inteligencie, kedy vy zadáte presné parametre toho, čo chcete, zadefinujete tomu agentovi podmienky, za ktorých môže transakciu zrealizovať a on vám tovar, dovolenku, letenky, čokoľvek nielen vyhľadá, ale aj zaplatí. Čiže toto z nášho pohľadu je taká hudba budúcnosti. Nebojíte sa, že tak budeme menej premýšľať do budúcnosti? Možno budeme len premýšľať o niečom inom. No, veď toho sa bojím, že o čom. Viete, ono to vo všetkých oblastiach to môže zasiahnuť všetky oblasti, že je to prílišné premýšľanie. Pán Procházka, teda otázka tiež aj na vás. Ako vy vidíte tú budúcnosť aj v startupoch, v inováciách, v podpore napríklad priemyslu v týchto témach? Keď tak pozerám v podstate z tej praxe som tu asi možno tak asi najbližšie asi ja, takže môžem použiť príklady, ako to vnímame my. Bolo tu spomenuté AI. AI je momentálne aj u nás. Momentálne ten core, ktorý vidíme ako budúcnosť. Povedal som, že není snaha nahradiť
všetko, ale v podstate tam, kde to je treba, kde vidíme ekonomiku. My každý zámer, ktorý nám... Prepáčte, ešte vás preuším. Dalibor Cicman, ak ste teda zachytili jeho vyjadrenie, pretože bolo veľmi také kontroverzné, ktoré prebrali všetky médiá, Dalibor Cicman, generálny riaditeľ Jimbimu, ktorý povedal, že si vie predstaviť firmu s 0 zamestnancami, že by to všetko nahradila tá digitalizácia, AI. Dobre, trošku poupravil potom svoje vyhlásenie, ale videl to efektívnejšie, lacnejšie, za čo ho teda mnohí skritizovali, že teda chce tvoriť zisk, ale bez ľudí, respektíve nedáva tú pridanú hodnotu. Ďalej. Chápem myšlienku. Aj my sa dívame ako podnikatelé na to, že ideálne, najkrajšie mať lean firmu, 3-4 ľudia, vyrábať veľkú pridanú hodnotu. To je pekné. Samozrejme, že my tým, že robíme veľké projekty, ktoré majú ten stupeň automatizácie nejaký, vždycky sme limitovaní ekonomikou. Čiže vieme ponúknuť riešenie na všetko. My vieme spraviť linku, ktorá bude v podstate plno automatizovaná, plno robotizovaná a bude tam v podstate jeden operátor. Naozaj vieme to, len tá linka má jednu nevýhodu. Bude stať obrovský Mailand. Otázka je, komu to predáme. Kto to zaplatí? Kde je tá ekonomika, keď to nepriniesie ten efekt toho rozpustenia tých investičných nákladov. Takže my sme vždy vlastne akoby podnikateľné firmy sme postavení na trh tým, že to, čo prinesieme, musí byť predateľné. Veľakrát ponúkame lacné riešenie, lebo zistíme, že náš zákazník je samospráva, ktorá má malé peniaze, má obmedzený rozpočet a čaká len na to, že prídu nejaká výzva, nejaké fondy, ktoré má potrebe prefinancovať. Ona má niekedy problém aj tých 5% alebo DPAčko zaplatiť. Takže toto je ten problém, že tam je potreba, tam je dopyt, ale bohužiaľ musíme rešpektovať otázku tej ekonomiky. Na druhej strane sú tam silné firmy, to je takisto veľakrát náš zákazník, ktorý si dopraje, ktorý vie zaplatiť, samozrejme dostane lepšie riešenie, ale aj tam sme nútení sa posúdiť ten stupeň automatizácie. Poviem príklad. Veľakrát prídeme k tomu, že ponúkneme riešenie automatizovaného vyprázdňovania napríklad vytriedeného materiálu. My sme schopní napríklad z odpadu vytriediť všetko. Otázka je v podstate, či je ekonomické vytriediť niečo, čoho je 0,5%. Áno. Takže prídeme s tým, že vykašlíme sa na to, dajme tam človeka, ktorý to vie okrem údržby, je schopný spraviť. Takže vždy to skončí na takej rovnováhe, ale zamierame sa na to, čo ekonomiku prinesie. Ale takisto necháme ten stupeň toho riadenia toho človeka, aby povedal, kedy je, čo je priorita, kedy je možno spraviť ten povel finálny a necháme to na ňom. Takže vždy je tá rovnováha, ktorá vlastne prinesie nejaký ten stupeň automatizácie a predateľnosti. Čiže ekonomika versus nejaké to AI riešenia je vždy skončí na nejakom tom stupni, že ten človek tam musí byť. Takže to, čo hovoril vlastne pán Cicman, je, áno, je to možno budúcnosť, však aj Verne začínal tak, že mu nikto neveril, že možno sa tam nereálne dostaneme, ale nie dneska. A my robíme len možno v podstate pôdu na to, aby možno 30-50 rokov k tomu naozaj prišlo, že tu budú dvaja ľudia, ktorí budú riadiť celú linku a v podstate, alebo celé zariadenia a niekto tam vzadu vlastne bude potom, dá sa povedať, že počítať data z prevádzky a budeme potom naozaj robiť len s číslami. 30-50 rokov, takže ani jedného z nás sa to nebude týkať, chvála Bohu. Možno viacej, možno menej, ťažko povedať. Pán Duchoň, ešte teda na vás otázka doplňujúca, ktorá teraz prišla cez slajdo, je revolúcia, pomôže Slovensku, alebo sa ten gap medzi nami a krajinami ako Nemecko, Švajčiarsko, Dánsko ešte zväčší? Aj teda v súvislosti s tým, čo hovorím do budúcnosti, tie startupy na Slovensku, ako sa budú vyvíjať? Ja skúsim ešte nadviazať na tie predchádzajúce myšlienky, že žiadna technológia doteraz nenahradila ľudskú kreativitu. To si treba uvedomiť a nespravila to doteraz ani AI. Ešte rok dozadu sa ten najznámejší jazykový model dal ukecať, že 2 + 2 je 5. Nespoliehajte sa na tie technológie, že to všetko vie 100%, tie modely jednoducho 100% nie sú. To, že sme efektívnejší, používame ich na rôzne činnosti, to je všetko v poriadku. A ja, keď som začínal študovať, mi nadávali, že používam kalkulačku, nebudem vedieť počítať, tak teraz tie technológie zase posúvajú niekam ďalej. Hej, to je tak toto je. Zároveň teda by som chcel povedať, že čo by mohla byť tá vízia, aj na ministerstve školstva, teda respektíve pod úradom podpredsedu vlády bola aktualizovaná stratégia inteligentnej špecializácie Slovenska, kde horizontálne, čiže naprieč všetkými domenami typu priemysel, zdravotníctvo a tak ďalej, vyšli dve kľúčové témy, a to robotika a umelá inteligencia. Ja vidím perspektívu Slovenska ešte aj v iných témach, typu čipy, nejaké laserové technológie, možno vesmírne technológie. Nehovorím, že budeme
púšťať hore rakety a sondy, ale v niečom sa už aj teraz tie firmy vedia uživiť v tomto segmente a je veľmi inovatívny a s vysokou pridanou hodnotou, čiže tá vízia je podľa môjho názoru aj tu. Moja osobná vízia je ešte viac prepojiť priemysel s univerzitami a takú inšpiráciu mám v Stuttgarte Fraunhofer, kde existuje taká hala 7000 m2, kde nejakým spôsobom je prepojená univerzita v Stuttgarte práve s týmto významným nemeckým výskumným inštitútom. Na niečom podobnom začíname robiť aj u nás a ja som povedal, že keď to náhodou jedného dňa dokončíme, že idem do dôchodku, tak taký horizont si dávam, že tedy by to mohlo byť. No a keď sa vrátim k tým krajinám, ja teda už sme mimo živého vysielania, že? Áno, už môžem kritizovať. Dobre. Bohužiaľ ešte ideme na záznam, tak niekto si to ešte tak ja poviem fakty, ktoré sa dajú ľahko overiť. Dajú sa overiť na Medzinárodnej federácii pre robotiku a tam v rokoch 17, 18, 19 je badať, že začíname ako Slovensko stagnovať v robotizácii priemyslu. To znamená, hovorím o čísle hustota robotov na 10 000 zamestnancov. V týchto rokoch sa blížime okolo číslo 500, 520, 530 a stále sa potom v tej hladine držíme, kdežto krajiny, že Dánsko, Nemecko, to ani nepozerajte. Stačí, keď pozriete Českú republiku, Slovinsko, ktoré nás že výrazne predbehli. A pritom v tých rokoch predtým sme boli my pred nimi a niečo sa stalo, niečo sa zlomilo. Ja to stále sa snažím kade chodím sa spýtať, že čím to asi mohlo byť v tých rokoch, ale žiaľ Bohu, nedarí sa nám to zlomiť. A vy jednoducho tie krajiny, ktoré sú nám konkurenciou už v tom regióne, je vidieť tak jednoducho ten slovenský dôchodca, pracovník si oveľa viac toho na tej dovolenke dovolí ako náš zamestnanec. A to teraz nemyslím zlom, myslím to ako normálne čísla, ktoré nám toto ukazujú. Čiže začíname zaostávať aj v tej robotizácii, pričom, pozor, tento trend je vidieť aj v automobilkách. To je to, že píšeme sa automobilkami, oni možno, že za tie, nepoviem, že zle, ale také výrazné čísla nemôžu ani samotné automobilky, možno ich subdodávateľe, lebo aj tí sa tam rátajú. Hej. Ale treba naozaj byť na poplach, že začíname zaostávať v tých technológiách a bolo by dobre to opäť naštartovať, lebo boli sme tým tigrom, žiaľ Bohu, už ním nie sme. Aby sme neskončili ako Detroit, ktorý teda to zakladal na tých automobilkách. Dámy a páni, ďakujem veľmi pekne za túto diskusiu. V týchto myšlienkach budeme pokračovať aj v ďalších diskusných paneloch. Ja sa vám prihovorím až v tom poslednom, ale ďalšími moderátormi, spolumoderátormi, inak nemám ich na konferenciách, toto je taká novinka, je Filip Kastner a Anton Ondrej, ktorí budú viesť ďalšie diskusné panely. Mojimi hostiami v tomto paneli boli Katarína Gašparovská, ktorá je riaditeľka odboru finančného riešenia prosperity firiem zo Slovenskej sporiteľne. Ďakujem veľmi pekne. Ľubica Gúbová, country manažérka Vízy pre Slovensko. Ďakujem veľmi pekne. Robert Procházka, generálny riaditeľ spoločnosti VUMS.sk. Ďakujem pekne. A František Duchoň, profesor v odbore kybernetika zo Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Dnes tu máme okrem teda odborníkov a teda ľudí v tejto oblasti aj študentov, ktorí sú z ekonomickej fakulty, sú tu aj najlepší študenti v rámci programu Junior Achievement Slovensko, takže verím, že sme ich nejako namotivovali, aby zostali na Slovensku a aby sa napríklad aj tejto oblasti venovali, tak verím, že ich teda budeme motivovať aj v ďalších paneloch. Ja len pripomeniem, že sa teda vidíme po prestávke o 20 minút, teda už s Filipom Kastnárom ako moderátorom ďalšieho panelu a pripomeniem, že počas celého dňa teda máte k dispozícii aj stánky, ktoré teda ste videli, keď ste prichádzali. Môžete sa zaregistrovať aj o auto na víkend od MG, len tam teda stačí niečo vyplniť. Vraj to nie je náročné, ale keď, tak môže vám pomôcť ChatGPT určite pri tom vyplňovaní. No a zároveň o 15:40, keď končíme vlastne posledný diskusný panel, následne na to pokračujú workshopy, kde sa viac budeme venovať týmto témam, o ktorých sme hovorili. Takže ste srdečne pozvaní. Ďakujem veľmi pekne. Ešte sa odplatíme.